Asphalt Theatre, Israel. And Mr. President, Milan Sladek. Milan Sladek. And we have security for President. Okay. Yes, President is here. Yeah, Obama. Oh, a phone call from Obama. Vám želám a mne, že zažijete veľmi krásne 3 dni, že zažijete spústu veľmi interesantných, umeleckých, vysokohodnotných predstavení a teším sa, že sa s vami budem stretávať počas týchto 3 dní na ulici. Všetko najlepšie. Porad si Francúz. Si myslíš, že to také jednoduché na Slovensku? Všetko nachystáme? Na to príde. Téma tohto ročníka je humor a láska. Predstavte si, že práve tento týždeň som sobášila 2 mladých ľudí, ktorí sa zoznámili práve na gegoch. A tam sú. Tí, ktorí ešte nemajú zaplnené svoje srdiečko, tak pohybujte sa počas gegov tu, teraz v našom meste, s otvorenými očami, ale aj s otvoreným srdcom. Možno práve tu a teraz sa stane, že si nájdete svoju životnú lásku. Veľmi dobre si pamätám rok 2009, keď sme dostali list podpísaný Svetou Trojicou gegov Fakla, Vykysali, Kelly s ponukou na spoluprácu. Vtedy som si povedal, že naozaj osloviť bruselských eurobyrokratov, aby podporovali festival humoru a satíry. To je nápad, ktorý mohol vzniknúť len v hlavách tejto trojice.
Petra Rádu sa tu srdečne vítam. Ďakujem pekne. Aby som nezabudol, z východu prišiel aj jeden nemenej, ak nie viac dôležitejší človek a hlavne bard karikatúry slovenskej Fedor Vico, to je on, ktorého určite viacerí poznáte. Každá naša táto výstava vlastne sa viaže na to kýchanie mozgu. Boli tie 3 ročníky, ktoré sú postavené na témach ideál a idealizmus, rovnováha alebo balans a to vymývanie mozgu, ktorý bol minulého roku. Výstavu oposielajú autori, dá sa povedať, z celého sveta, takých 50-60 krajín. Ročne prichádza okolo 1000 kresieb. Vítam, v takomto hojnom počte ste sa prišli pozrieť na odhalenie 14. alebo už 15. alebo 16. no sa už to ani neviem spočítať pomaly, významnému slovenskému umelcovi, humoristovi, výtvarníkovi, karikaturistovi, animátorovi a tak ďalej, to sa všetko dozviete. Dobrý deň. Môžu aj chlapci. Áno, toto je pozdrav tohto ročného festivalu, takže nech sa páči, môžete sa otočiť k sebe navzájom, nechytajte sa za ruky, ale sa otočte k sebe a môžete sa treť nosami. Pán Babušek ako prvý autor komiksu slovenského a autora som vybral pána Brodaniho preto, že je to mladý výtvarník, a tiež trošku svojím portrétom si už dopredu dovolím povedať, bude šokovať. Prináša niečo nové, aj techniku, výroby, aj pohľad, svoj výtvarný pohľad. Je mi cťou, že som mohol vytvoriť poctu práve výtvarníkovi a komiksovému tvorcovi Jozefovi Babušekovi, pretože aj komiks a karikatúra je môjim obľúbeným výtvarným žánrom, preto som aj ten portrét koncipoval tak, že on v podstate sa pozerá na svet z takého pomyselného listu papiera, z ktorého pozerá teda na svet očami Jožinka. Autora aj Ivana Popoviča, aby odhalili nožtek a klaunov poprosím, aby im pritom asistovali. Stačí potiahnuť za vládku a je to. Jozef Babušek alias Jozefšek.
humor, ktorý neubližuje, ktorý posúva ľudí ďalej a ľudia ho vnímajú, je niečo, čo oslobodzuje. Len ľudia, ktorí oslobodzujú humorom, musia byť sami slobodní, musia byť v podstate šťastní. A keď to prirodzene podávajú, neklamú publikum, neklamú svojho diváka, vychádza to z nich, z ich talentu, tak je to niečo najkrajšie na svete. Dovolím si povedať, že viem si predstaviť aj svoj vlastný kár ako jednu veľkú zábavu. Ako rozlúčka so mnou, lebo po mne príde niečo ďalšie. A ak to bude minimálne tak humorné, ako som sa snažil byť ja, odozdávať posolstvo, niekto ho prijal, tak som večný a dokonca večnejší ako Lenin. Viktor, zle robíš. Kto si? Som tvoja vlast, tvoje Slovensko. Že jaké si ty škaredé? To ako hovoríš o rodnej zemi. Ohol sa. Prestaň fetovať. Dobre, keď prestanem fetovať, tak sa oholíš. Ale ja som krajina. Ja som všetky hory, lesy, úbočia, údolia, stráne, lúky, čo ich len máme, ja sa neholím. Mňa kosia. Ale veď v škole ťa aj tak nič praktické nenaučia. Napríklad ja, každé ráno, keď si umývam zuby, tak rozmýšľam, že ako je možné, že z tuby idú vždy 3 farby. Ale tak to môže byť v pohode, keď sa to tej žene páči. A to ani nie je žena. Ja nechcem byť zadaný. Prečo? Si predstav, že by som bol zadaný. A ešte by sme spolu boli na Facebooku. To je veľká zodpovednosť, a čo keď ma bude kontrolovať? Ja chcem peniaze na nový bicykel a až potom. Takže, Erny! A Marek umí slovensky veľmi dobre, ja už tak nie, ale pokúsim sa. Přátelé, zahrajeme píseň, která je o několika nemocích, které postihly i tuto krásnou kapelu, i když jsme na to vůbec nebyli připraveni. Infarkt, žloutenka, dna, po slovensky taky dna, hemeroidy, ani nebudu říkat doma teď, ale krásné, fakt krásné. Říkal jak pingpongové myčky, ten pan doktor náš známý, říkal, jak pingpongový míček, což už je rekord. Přátelé, tam někde nalevo to je, z vašeho pohledu. No, přátelé, my si teď zahrajeme píseň, která je o těch nemocích. Původně ji natočil, myslím se jmenoval takový neznámý kytarista, nějaký Chuck Berry. A ta píseň se jmenovala originál Roll Over Beethoven. My jsme to nazvali Nezoufej, buď OK. V každém případě, i když vám oznámím, že máte hemeroidy. Na kytaru Mr. Tom Lang.
Ricordi te non è via via. Non si può dare che senza ti viene a there's open okay, some people say that's good. There's open okay, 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 people say that's okay. There's open okay, there's open okay, there's open okay, there's open okay, there's open okay. Slovakia for the first time in our life. It's a wonderful festival here, and we come directly from, we come not directly from South Germany. We had a station also in Vienna festival, and but that is wonderful to be here. It's a so wonderful, big-hearted festival here. Everything is well organized, so we are really happy. We are touring in Europe, but yeah, as I said, first time, so like wonderful. Yeah, and it's easy because we both love music from our childhood, and we did nothing than this, and so it's for both important because music is able to transport something from our heart to the public. That's the feeling. Ha ha!
Nemrkej. I ty nemrkej tam. Za tú kameru. Nemrkej. Nech toho. Nemrka. A ten je šikovný kluk. Mrknul. Nemrknul vlastně. Nejkrásnější je věta, kterou mě naučil jeden herec z maďarského oblastního divadla a jmenoval se Bátory. Ta věta je taková. Vnímáně, vnímáně! Koncert nebude, потому что Володя spizděl balalajku. Ta věta je rusky. A když jsme se potkali na ulici, vždycky se mě Bátory zeptal, tak co, Samko, bude koncert? A já jsem mu vždycky řekl, koncert nebude, потому что Володя spizděl balalajku. Písně se mají zpívat o holkách, o motorkách anebo o míru. Jenže já už dneska nejmíň po 20. splách. Šmátrám po další roli papíru. Jedni chyba, kyselá ryba. Sorry, ale jak mám teď asi myslet na ženský? Na jejich vlasy řasy, pasy a jiný atributy krásy. Tak jsem doběh, měl jsem štěstí, splachuju po 1036. Jsem se nějak proces zvednul, tak abych si zase sednul. Jedni chyba, kyselá ryba. Žiadne obavy, nič vážne, povedal mi s povzbudzujúcim úsmevom primár. Zakrátko vás z toho dostaneme. Neklamal. Zakrátko ma dostali. Obdivenstvo je obdivuhodné len vtedy, keď mal človek aj inú možnosť. Na tie hlúpe otázky, keď si viete predstaviť v nejakom večerníku, a čo je váš najobľúbenejšie jedlo? A on povie, no, zoberte chlieb, dáte masť, pošipete pažitkou a váš nápoj? No nápoj, tak zoberete deci rumu, dáte do šejkru, potom zoberete ešte deci rumu, zatrasiete a dostanete koktail Ferencvároša Moldována. Takže... Majú ľudia na Slovensku vôbec radi svojich spisovateľov a umelcov? Ale áno, majú. Aj keď v top 20 lásky sú tie priečky podstatne nižšie ako v iných oblastiach, ale to už súvisí s náročnosťou vnímania, teda so samou podstatou umenia. Publikum je menej početné ako na kohútich zápasoch, ale o to kvalitnejšie. A dovolíte, uzavrieme aforizmy aforizmom. Niektoré prejavy, žiaľ, nemožno prerušiť inak ako potleskom. Pondelok, skoro presne, teda presne úplne, pred 7 rokmi sme sa tu my dvaja stretli na kremnických gegoch zvláštnym spôsobom. Ja som tu hral a súťažil a
A moja už teraz manželka tu bola ako obecenstvo. Stretli sme sa na vyhodnotení v podstate na Zlatom Gunárovi. My sme tam došli ako divadlo Hľadanie, Tlmáč, si robím reklamu. A som zakričal na celé okolie, že tu není kde sedieť. Ozvalo sa tak z boku, že tu je jedno voľné miesto. Tým pádom ona mi držala miesto vedľa seba a vtedy ešte nevedela, že je aj miesto v srdci. V ten rok sme sa v podstate zoznámili a tak nejak sme sa dali postupne ťažko, veľmi ťažko. Sme sa dali dokopy a začali sme chodiť na kremnické gegy a toto sú v podstate naše už 7. kremnické gegy, ktoré sme v podstate oslávili tým, že sme sa tu v pondelok zobrali na Mestskom úrade presne v dátum a presne po 7 rokoch. Nakoniec dostali po dlhom období sem, lebo vždy som sem chcel prísť, ale žiaľ mi to nevychádzalo. Ale som veľmi spokojný, teraz nadmieru spokojný, s celkovými stánkami a s burčiakom prvým samozrejme, to je boom, prvý burčiak tohto roku. Že humor je důležitá záležitost a je to spíš otázka názoru na věci. Někdo má humor, dá se říct, černý a někdo úplně jiný systém, Jara Zimmerman nebo tak, ale humor je strašně důležitý v životě. Já mám rád to trošku takový jakoby gagovský humor, takový trošku černý humor, to mě baví, jako, no, když to má vždycky nějakou takovou, dá se říct, trošičku i abstraktní pointu. Samozrejme, že s pantomimou často je spojený humor. Proste, že tie témy sú mnohokrát tak volené, aby ľudí priviedli
k smiechu a si myslím, že ten humor ako taký je veľmi pozitívny. Jednak si myslím, že humoristické veci, keď nejde o plieskanie sa po stehnách, vlastne, že sú náročnejšie, pretože tam musí byť oveľa väčší pozorovací talent u toho humoristu, u toho herca, u toho mima. A je zároveň humor podľa mňa je niečo veľmi pozitívneho. Samozrejme je aj čierny humor, ale humor ako taký je skutočne niečo, čo je proste pritakáva životu, tak by som povedal. Musí ten pejsek přitom na mě čůrat. Nemusí, Katečku, nemusí. Moč, pěkný, moč. Takže. Aha, horší, když máš 6 hlav, to si pozvěte kámoše. Jo, hezká party. Takže. A v tu chvíli se následkem toho polibku z toho draka stala krásná princezna. Ale následkem toho polibku se z prince stal Tady nevidím pobíhat nějakého psíčka. Linko, ano? koupil jsem televizi. Krásná. Krásná. Milí televizní diváci. Přežím nechodím, tak čau. Vrt. Čau. Čau. Ty ona si myslela, že jsem čau. Odmieta s nami stretávať, pretože ste byla Anička po ňom minule pekne vyštartovala. Vyštartovali? Spoňuj! Prečo? Jak prečo? To sa nikomu tu nehovorte, je tu také malé tajomstvo, viete, ja tam mám srnky, kamarátky, hej? No a oni vám tam chodia sráť a keď to vyskne, ja to chodím sráť, hej? A to sú tie granule, čo zháňam. No, prečo? A mne to nevadí! Ale nám to vadí. Arnoldko, ja som ti hovoril, že sa na to pozriem. Hneď to pozrieme, aj že každý má svoj čas. Nebuď zlúbý, máš čas. Ja sa na to pozriem, ale teraz vieš. Teraz je neňovať sa, musím ísť do zádu. Mám tam proste, mám čo robiť? Keď som povedal, že nestíham to robiť. Mám proste, mám robotu. Že sme nominovaní na cenu, a nie že objav, podľa mňa jav roka, nie Jadranka, jav roka, tak my sme sa rozhodli, že zaradíme teda nejak... Zarodíme dneska! Že dnes zarodíme! Tak, dobre. Že dnes zaradíme aj nejaké tie veselé skladby. Tak by sme dosť takí smutní chlapci. Ale je s nami sranda, najviac, keď sme smutní. Dáme teraz pesničku, ktorú som napísal pri príležitosti dožitého 110. kila, ukazujúce sa na váhe podobnou. To je tá desivá sila. 110 kg, no to už je tak. Tak dáme vám pesničku, ktorú som teda napísal pri tejto príležitosti. Jednak žiadne iné jubileum ešte v dlhú chvíľu nehrozí. A pesnička sa volá Sáhib. A to bolo, ani neviem, čo ma to napadlo, že sťažuje sa Sáhib, že je samý záhyb. A je to pieseň, ktorou chcem vyzvať, podobne ako Zora Coborová, s ktorou máme veľa spoločného, ale úplne niečo inom, že nemáme radi hokejistov, ale
chcem zaspievať tú pesničku. Zaspievame pesničku Sáhib, ktorou chcem vyzvať všetkých ľudí dobrej vôle, aby sa nebali športu a aby sa na ňu aspoň pozerali v televízii, keď už nevládzu urobiť viac. Pieseň Sáhib špeciálne pre vás, ktorý to vôbec nikto z vás, ako sa na vás pozerá, nepotrebujete. Pieseň napísala pre mňa a pre zrkadlo. Došla dcera so zaťkom k nám, tak sme sa vybrali, teraz 4 dní sú voľné, tak sme sa vybrali sem, chceli to vidieť. Oni tu predtým už boli viackrát, aj dcera, aj so zaťkom, tak teraz zobrali aj nás, tak sme došli spoločne sem. Young band don't make, but this, it's not true, he didn't even move. When I play, I sing, and he what did you see? What? He not move down, but he makes so. Stop it, please. He makes, no, he was quiet. No, stop. Understand that? He was quiet. All people that understand this. No, that's not. He didn't move. He was quiet. He was quiet? Yes. You went? Yes, this man. Please, silencio, silent, please. All still. I'm sorry. People. No, stop. Sorry. You cannot move to the man. Make noise. No. He doesn't make noise. Look, he doesn't make noise. See? He's quiet. No, stop him now. Allora, the lady he makes. No. For me, it's very, very nice because we think it's different when it's a big city or small city. When it's small city in the mountain, it's not better. And I think it's this public in Kremnica, it's very healthy. For us was really fantastic.
For me, it was an experience to come here and to see that the whole city is festival. But not only a quarter or this stage or like this. No, it's the whole city. Everywhere is something on that's beautiful. And I think also people are turning around and eating and looking for cabaret and pantomimes, and it's beautiful, just beautiful, the whole city. and for, I don't know, how many years do you do it? I have for 30 years. Yes, it's so, I mean, it's impressive, 30 years to do a festival always on high level. Congratulations. Ale to si mi nepovedala toto. No tak, to už víš. Šimon, prosím. Okres je okres. A odtiaľ to už není ďaleko do Nitry. Tak. Tebe by sa to ľúbilo? Čože ja? Ona nejde. Ale to aj tak závisí len od teba. Čo ti ja s tým? Dajte mi prosím občiansku. Ale nevím, či to prečítate, lebo mi ponom prečol Topolčanský autobus. Aj som sa pýtal sprievodcu Čerešnáka, že či je možné, aby po preukaze pre občianskom prečo autobus hovorí, on hovorí, je to možné, keď cestujúci leží na ceste. Ona ho bola pozrieť a jej oprobovala svaly, či dvihne vreco, že dvihne. Vybrala šaty, hovorila mi, že aby som dával na tie šaty pozor, lebo to budem mať aj do truhly. Potom bola svadba, ja som prišiel na dvor a teraz som sa zadíval, tam na dvore stáli tí kone. Ja som v živote nevidel som také pekné kone. Krásne. Robili s nimi chvostíky. Krstná mamička zatá bola pri neveste, popravovala jej šlajer a že aj udírala sopel, furt, že bola voláka skapatá. Krstná mamička vybehla na dvor a skrikla na mňa. Jožino, kde sa motáš? Nevesta smrta hryze si nohty a teba nikde. Tvoj múter, ty tu starý. Čo nevíš, máš svadbu? Ale ja som sa chvíle díval na tie krásne kone, na ich srst a na ich veselé chvosty. Potom prišiel koči šlajo močko s novým bičom, švihol do koní a išli